Čaute, sme Rob, Danny a toto je naša podomácky prerobená dodávka Freja. V tejto sérii ju prvýkrát testujeme, a to rovno roadtripom po celej Európe. Tak sa pohodlne usaďte, lebo vás čaká kopa lezenia, nejaké tie problémy, ale aj krásne miesta, ktoré by ste si nemali nechať ujsť. A v dnešnom dieli Robo objíme skalu, ja na jednu nedočiahnem a potom sa Robo zahrá na mechanika. Čaute. Dlho sme sa nevideli, asi tak deň a pol som netočila, alebo 2 dni, ja už aj neviem. Cestovali sme do Francúzska, takže teraz sme vo Fontainebleau a plán bol taký, že pôjdeme liesť vonku, ale cesta, ešte tuším ste videli cestu z Andory. Cesta z Andory, už tam snežilo, už bola zasnežená a celou cestou až do Fontainebleau nám buď snežilo alebo pršalo. A aj teraz je tu celkom námraza, takže neviem, či budeme môcť liesť vonku. Každopádne pôjdeme sa pozrieť na 2 známe bouldere, minimálne to si pozrieme, ak nebudeme liesť vonku. Pôjdeme sa pozrieť na Rainbow Rocket, čo je veľmi známe s tým, že tak veľmi vysoko skáčete, je to 8A, nie je to 8A. A potom chceme vidieť aj 9Ačku, pretože tak trochu aj si myslíme, že možno ju bude niekto skúšať, keďže je teraz... Nie je teraz lezecká sezóna pre profesionálnych lescov. Teraz je presne vonkajšia sezóna. Takže všetci teraz lezú vonku a možno niekto lezie aj vo Fontainebleau na 9Ačke. A ideme najprv na kávu. Takže vám trošku ukážem dedinku alebo mestečko, lebo je to veľmi pekná francúzske mestečko. A potom možno si pozrieme nejaké bouldere a ak tam bude príliš zima a nebudeme môcť ísť zvonku, tak pôjdeme do Carmy, čo je tiež veľmi populárny lezecký gym, pretože tam lezie národný tím francúzsky. Majú tam normálne jednu časť oddelenú, ktorá je čisto len pre národné týmy na tréning. Sú tam proste competition style boulders po slovensky. Sú tam proste bouldere na tréning, na súťaže. Takže sa budeme pozrieť tam, keby náhodou bola až príliš veľká zima, čo asi je, lebo ešte stále mi ukazovalo počasie -2. A potom zajtra pokračujeme ďalej na sever a ideme, dúfajme, Belgicko, Holandsko, Luxembursko. Čo hovoríš ty na tento plán? Výborný plán. Vonku určite nebudeme liesť. Ale vyskúšajme. Všade mrzne všetko, biele, sneh. Ale teraz som si nechcela liesť, keď bolo 15 stupňov, 10-15 stupňov. Teraz si myslíš, že budeš sedieť liesť, keď je -2. Ale sme zase vo Fontainebleau a zase nebudeme liesť, lebo počasie. Ale ako pekne tu je. Dobre, poďme. Fontainebleau je mesto asi hodinu južne od Paríža. Najznámejšou pamiatkou je zámok Fontainebleau, ktorý bol sídlom francúzskych kráľov a neskôr aj Napoleóna. Strašná zima je. Však ale mrzne, to není to je určite pod nulou ešte. To je cool. Sme na parkovisku 2:20 na hodinu. A ja neviem, ja som teraz, ak sme prechádzali tým mestečkom, tak som mala úplne pocit, aké by sme boli v mini verzii Paríža. Že také pekné budovčičky, kostoly, všetko, ale je to všetko také maličké, uzučké. Je to milé. Tam je Napoleon. Najlepší carrot cake, ktorý sme mali tu na presne, minulý rok. A vtedy si stále objednávame carrot cake. Bolo to tento rok? No asi ešte ten rok. Naučili, že? Ty si to vyskúmal, vieš rozprávať a šoferovať? Možno menej pomaly asi, ako ešte viac pomaly ako bežne. Že Crit d'Air, alebo ako sa to povie, tá nálepka nie je potrebná, keď nejdete cez Paríž alebo Lille. Kam ideme? Do Gentu, do Belgicka. Do Belgicka, hej. Na Google Maps píše všade, že sú tie zóny, ale tie zóny nie sú furt aktívne, ako to povedať, že nie sú furt, nie je vyhlásená nejaká high pollution a tým pádom môžeme vstúpiť aj bez tých nálepiek. Ale taká blbosť to je, že tá nálepka stojí 3 € alebo
5 aj s poštovným, ale trvá to 6 týždňov, kým dojde a treba to na nejakú adresu si poslať, takže radšej to neriešiť. Radšej nechodiť do tých miest, kde treba tie nálepky. Takže taký background, taká informácia do pozadia by trvala, lebo si len začal s nálepkou, že? Hej, ešte ďalšia vec, že v krajinách ako Belgicko to majú aspoň tak vyriešené, že keď tam chcem ísť, tak si tam nahrám online nejaké údaje a viem tam ísť a je to zadarmo a dáš bezetky, kým vo Francúzsku treba tú nálepku. A to tam majú lepšie, v Holandsku zase netreba nič, keď máme euro 5 aspoň, sa mi zdá. Teraz si rád, že tak je to zmenili na euro 6 a ešte dobré, že máme euro 6 v ktorej krajine? To v Bruseli, ak dobre viem, treba euro 6. Cipán to je, ale zvláštna križovatka. Ježiš. Ale máme 0 km dojazd, mohli by sme natankovať práve tu. I euro 80. Nevadí, dáme aspoň plus. No a ja dám nejakú informáciu, vysvetlenia, že o čom rozprávam. V podstate, aj už sme mali ten problém aj v Španielsku, že na veľa miest a do miest hlavne potrebujete nálepku, aké máte auto, že či spĺňate nejaké, ja to nazvem udržateľné, ale neudržateľné, ale proste, že či environmentálne štandardy, že či spĺňate. Naše auto emisné. Naše auto to spĺňa, máme euro 6, takže my môžeme ísť skoro všade a možno aj všade. Problém je ten, že na veľa miestach potrebujete nálepku alebo proste niekde sa zaregistrovať, aby aj oni tie krajiny vedeli, že či to reálne máte. V Španielsku sme mali ten problém, že sme sa tam chceli zaregistrovať, ale celá táto byrokratická stránka nefungovala, spadla, proste nevedelo to prekladať, majú tam angličtinu, vôbec to nepreložilo a tak ďalej. A nakoniec sme sa dozvedeli, že vlastne od jeho kolegu, to sme asi aj rozprávali, že ak len prechádzame a neostávame v tom mieste nejaký mesiac, tak by to malo byť v pohode. Proste len sme prechádzali cez Gironu, ale my sme nešli do Barcelony ani do Valencie, kde to reálne trebalo. Takže nám to netrebalo v podstate. Vo Francúzsku to zase je tak, že oni majú rôzne oblasti, ktoré nie sú napríklad len mesta, ale keď sme išli z Španielska, sme išli na sever, tak proste sme prechádzali cez jednu takú krásnu zelenú oblasť a tá bola celá vyznačená na mapke. Proste je to nejaká tá environmentálna oblasť, alebo neviem ako to nazvať, kde sme proste museli mať nejaké povolenie, tú nálepku teda, o ktorej Robo rozprával, ale ako povedal, nie sú tie zóny stále aktívne. Google nám to síce ukázal, že sme prešli cez 25 zón, ale tie zóny nie sú stále aktívne. Momentálne je aktívna tá v meste Lille. Preto zajtra, keď pôjdeme do Belgicka, tak nepôjdeme cez túto časť diaľnice alebo cez túto cestu, lebo nemáme tú nálepku a je ťažké ju dostať. V iných krajinách je to v pohode a netreba to až tak riešiť. A to vám rozprával o Belgicku a o Holandsku, ako to je tam. Hovorí niekedy niekto o tom, že aké náročné je prísť na to tankovať v rôznych krajinách, kde majú rôzne štandardy a zvyky, ako sa tankuje? Neviem, na čo prišiel teraz, ale teraz mu to ide. V Taliansku sme napríklad často boli na takých pumpách, kde tam musíte dať kartu dovnútra a vtedy vám odblokuje, že môžete tankovať. Mám pocit, že čím dlhšie sme vo Francúzsku, tak tým viac nemáme túto krajinu radi. Nemá to nejaký dôvod, len proste nefungujú veci tak, ako by sme chceli, aby fungovali. Platiť, no. Áno, a ona ti to odblokovala. Prepayment required. Takže mám ísť dnu, zaplatiť, poviem za koľko. A potom... A čo keď ti kvapne viac? Nekvapne, nešlo to. Proste na 48 už som povedal 50 eur. Nevedel som koľko. Okay. Nechcel som ani viac dávať za to. A... mňa nepustilo. Proste na viac. Na 48 si začalo to klapkať. Hneď vedľa mesta sa nachádza rozsiahly les. Je obľúbený medzi turistami, cyklistami a najmä lescami, pretože sa tu nachádzajú stovky pieskovcových balvanov vhodných na bouldering. Sme tu. Teraz sme na parkovisku. Za nami sa akurát typci pripravujú. Stojí tu zo pár aut, ale
nie tak veľa ako Albarracín. Tie miesta, kam by sme sa mali dostať, zaparkovať, sú teraz zavreté. Myslím si, že asi keď je teplo a ľudia tu chodia normálne na túry, tak asi je to potvárané, teraz je to zavreté. A keďže je extrémna zima a sme si naobliekali, ja mám 2 ponožky, 2 teplaky, Robo má cegečka, proste sme naobliekaní ako sa len dá a ešte stále nám je zima, tak nejdeme liesť vonku, ale určite sa na jar tu vrátime a už konečne budeme liesť. Ale to sme ani nerozprávali, že vlastne my sme tu už boli. Boli sme tu v januári, Silvester sme strávili v Paríži a bol plán, že pôjdeme liesť do fontu. Takže sme tu prišli, lenže problém bol ten, že aj keď potom a predtým bolo slnečno, tak presne tie 2-3 dní, čo sme tu boli, tak proste pršalo noc predtým, jak sme išli do fontu a bola zima. Takže sme tu prišli, všade bolo všetko mokro, tak sme nakoniec išli len do Karmy liesť a sme si povedali, že sa tu vrátime. Ale teraz nám ten ven proste trvalo dlho robiť, takže sme znovu tu v decembri, je tu znovu zima. Znovu nemôžeme liesť. Aj keď je november, hej, ale... Aha, je november. Nevadí, je tu pekne. A asi si viete predstaviť, aká zima tu je. Keďže tu prešiel mrázik a každý jeden strom je zmrznutý. To není sneh, to je mráz. A práve som stratila rukavicu, kde. A dúfam, že v dodávke, ak som tam teraz sedela a sa oblikala. Mám len jednu. Aha, nepovedali sme vlastne, kam ideme. Ideme si pozrieť Rainbow Rocket. Krásne to je. To 8Ačka, ktorá sa stala môjim projektom včera večer. Nie, ty o nej básniš už dlho. Chceš ju vidieť a tam je vlastne, keď tam dojdeme, tak vám porozprávam, že čo tam je. Ale že 8A, táto 8Ačka je akože tvoj cieľ. Dakedy, do budúcna, keď sa tam dostaneme. Hej, na také grady. 2026. To bude môj. A teraz čo lezieš? Steny. Krásne tu je, ale... Clean the attic, stay afloat, try as hard as I can not to fall off. To je to. Sú tam ľudia. No. Toto je Rainbow Rocket. Nie, toto nie je Rainbow Rocket, to je tá 7Ačka. Aha. To je ten warm-up na Rainbow Rocket. Ruky sú v pohode. A potom nohy dávaš... No neviem. Aha, akože tu je takýto kus niečoho, že keď môže sa tu zasekne noha. A pointa je vlastne tá, že stade máte skočiť tam hore. A sú tu rôzne cesty. Čiže toto, čo teraz Robo chytal, je 7A, je to len tu. Len tu. Len tu. A toto, čo je 8A, ide stade. Tam, s tým, že vlastne tu máte skalu, ktorú neviete dať preč. Stade sa dobre ide, ale stade... Ja neviem, či to vidno tak na videu, aké je to vysoké, že Robo stojí na špičkách, aby dotiahol na ten začiatočný chyt. Áno. Tu dáš kde nohy, a potom... vyskočíš a jak si v polke, tak ešte tu dáš nohu a znovu sa odrazíš. Lebo je to tak vysoko, že proste potrebuješ akože tam, kde máš ruky, najprv tam dať nohy a sa odraziť sa a tak sa chytiť. Je to celkom vysoko, nie? Akože ledva dočiahne na ten starting hole. A tam odskočiť. Á, môj Bože, to je strašne vysoké. Nakryva som to dala. Ja len som chcela ukázať, že ja tu ani nedotiahnem. No. Nope. A ešte tamto vysoko skočiť? Nie. To je hrozné. To je 7Ačka tu, na ktorá stavať, je celkom vysoko. ale chápeš, že stavať, keď to nechytíš a dopadávaš, tak to je jedna skala a to je druhá skala. Takže ešte si musíš dať pozor, že nielen na to, aby si sa hore chytil, ale keď sa nechytíš, aby si nezlomil väz na tomto alebo na tamtom. Na to máme teba, aby si spotovala. No tak akože neviem, ak ty takto spotujem, spadneš na mne a zlomíš väz mne. Ale ty spadneš na mejke. No. Na toto mejke. Dobre. Ale bože, je to ale strašne cool. To je 7A.
Sa mi celkom páči. Sit start. Začínate posediačky. Tu dá. Tu je dačo. A potom hore. To vyzerá cool, ale to bude môj projekt, keď sa tu vrátime. Musím trénovať slow pre a top outy. Pam, pam. Pam, pam, pam. To je 5C slep. Že... Čo sa to máš držať? Daj tamto. Ničoho, to je na nohy. To bez rúk slep až tam hore. Však ale to by ho, to je taký obrovský. Daj tú ruku. Však veľký je. Akože na nohy je to v pohode. Aj tu, Na ruky je to nič. aj tu. To je 5C. Máme takú aplikáciu na to. Potom je tu 5C v strede tiež. Tu na takto. Takže tu už nič vôbec není. A potom je tu 5A. Tu na tomto. Na tomto. Tu je aspoň niečo. Stále nedobre. Tu. Dobre, toto je celkom ok. Ja tu chcem liesť. Prečo je zase také počasie zlé? Akože ak je niekto hardcore človek, tak akože bude tu liesť, ale ja som teplomilný človek. Ja chcem teplo. Však jak mám liesť takéto krimpy, keď proste v rukaviciach mi je zima? Však nechcem dať ruku na tú skalu, veď zomrem. Ale akože vyzerá to tu cool, ale nie tak cool jak Valbarasín. Ale furt ma fascinuje, že proste tieto skaly, ako sa tu dostali len tak. Cool. Ideme pozerať, sú tam sol? Môžeme. Aký ďalej to je odtiaľto? Ešte kus ďalej, autom ešte ďalej. To poďme tam. Poď. Prechádzka aspoň. Pešo? Poď. Od 1. novembra do 15. marca je tam zatvorený parking, takže len tu môžete parkovať. Ak by ste sa náhodou vybrali do Fontu liesť v zime ako my, alebo len prejsť, lebo je prvú zime. What can I do? What can I say? Hope that we find something new. Caught in the spin of the games that we play. Tak toto projektuje asi pravidelne. Sme tu. Big Island. Čo si pamätám z toho, jak Adam Ondra to projektoval, že chytal, že on mal také rozpätie, že to vedel chytiť takto a nebol úplne roztiahnutý. Kde sme teraz? Sú tam Sol 9A alebo Big Island 8C alebo Island 8A. Ja. Tu zo pár videí z tohto. Adam Ondra sa napríklad vyliezol. Simon Lorenzi bol prvý, ktorý ho dal, nie? Hej. A teraz nedávno to dal Samuel Richard ako najmladší, tuším najmladší človek vôbec, čo dal 9A. Wow, to vyzerá mega cool. Mega ťažko. Tam dole nechal niekto crash pady. Predpokladáme, že určite to tu niekto projektuje. Chceš pozrieť video? Chcel by som si pozrieť, ako to vyzerá. Tak vydáva. Aha, to úplne z tamtej strany, hej. Robo vám ukáže, kde sa to začína. A určite to začne. Začínaš tu. A tu. No prejdeš vyššie hore. Ničoho sa nedržíš. To je compression. Potom sa chytíš tu. Wow. Tu. A potom sa vrátiš. What the actual. Tu tam vidno, aké je to vychodené už od gumy čierne.
tohto, keď máš takto ruku, dáš tu dajak nohu, tu dáš, Tam dáš ten Nibar, hej, kde Nibar, mal hej. Simon Lorenzi, mal 2 knihy pod tým. hej, alebo tu dáš nohu, sa mi zdá, dáš dajaký knee-bar, sa držíš, potom sa tu chytíš, potom tu mečieš, pôjdeš tam doľava, Doprava. doprava, čakaj, doprava, a tu sa dajak chytíš, potom tu dáš heel hook, tu, prechytíš sa naspäť, chytíš sa tu, zase tu nie je nič, stade ideš, kde až? Až tu vysoko. Z toho si pamätám, že padal furt. Hej. A čoho sa to chytíš zase? Ničoho. Ničoho. Len compression. Z tohto cipa. To je mega ďaleko. To- To bežná, akože žena nejaká to nedá len tak Ani. jednoducho. A potom Nízka. išiel tu. Hej, ten je dobrý Hej. hold. Hej, dobrý. A právo hore potom išiel rovno. Hej, tam sa už nedostanem. Na to, aby som sa tu udržal, potreboval by som dať hore nohy. Jednu aj druhú. A aby ma aspoň dvaja držali, aby som nespadol na kerbet. Čo si nehrozí. Ani kus. Však to tá ruka tu nič nerobí. To len paf. Toto tu aspoň je dačo, ale je v takom uhle. A je to taký 15 mm edge, 20, ale je naklonený, čiže... A toto je čo? Táto ruka je tu len, Do počtu. nie že do počtu, ale cítim, že keď tam dám ruku, že o niečo sa akože moje prsty sa zachytia trošku, ale moje prsty tak udržia tak 2 kg maximálne na svoju váhu. Už sme si pozreli Sudáncov. Pozerali sme si Rainbow Rocket, Big Island. Big Island. Big Island som chcel vidieť, ale Big Island je 8C. ja mám 8 to... A ideme Ďalšie, dole. Vedľa Rainbow Rocketu je Big Ježiš, to Island. je krásne. Ďalší projekt. A ideme naspäť dole. Ideme nakúpiť a ideme liesť do Karmy, lebo sme príliš pusí na to, aby sme v takejto zime liezli. But we're gonna make a scene. Shut up. A namiesto toho, aby sme išli liesť do Karmy, tak teraz háňame veci do auta. Pretože ako sme cestovali, keď to bolo včera, aj prečerom sme cestovali po tme, skoro stále vlastne cestujeme po tme na kempy a do hotelu a tak ďalej, tak máme strašne slabé svetla a hlavne v Španielsku to bol veľký problém, pretože v Španielsku nemajú reflexné veci. Aspoň minimálne na tom mieste, kde my sme boli, tak všetky proste odbočky, sú tam síce tie šipky, ale sú čierne. Takže Roba to strašne stresovalo, že nevidí, ako ide cesta, lebo nič nie je reflexné a máme ešte strašne slabé svetlo. Takže sme teraz v Norauto, keby ste chceli vedieť, akože strašne dobrá vec. My sme to objavili v Španielsku, len sme si neboli istí, čo kúpiť. A teraz tam nám jeden Francúz pomohol, poradil, že máme nové svetlá a ešte keďže nám už prestali fungovať stierače, tak sme kúpili aj stierač nový. Nikdy nefungovali ani. Hej, nefungovali, odkedy máme auto. Čo si zistil? Vieš to vymeniť? Včera si pozrel YouTube video. Akože je to jednoduché, už som sa k tomu dostal, neviem ako vybrať to, lebo je to zapojené nejako, musím sa pozrieť na to. Zistil som, že sa nemôžeš dotknúť tej ledky ako takej samotnej. Lifetime tam píše. Bože, nemáme nejaký tento, To je z opačnej strany. Ledky sú super. Takto, čiže ako ich tam dám? Ako ich to vyberiem snáď? To je tá otázka. Určite otázka, ako to vyberiem snáď. Ideš za tým predavačom, niekde to ukáže. Bol nejak veľmi zlatý. Nevedel po anglicky, my ideme po francúzsky, tak sme sa dohovorili. Sa pýtal, že či správne svetlo sme zobrali, a my, že neviem, že či chceme skontrolovať, a my, že áno. Sa spýtal, že aké máme, oni tu majú nejaký špeciálny registračný štítok, čo my nemáme.
Takže Robo začal rozprávať, že je to Volkswagen, T6, bla bla, a on sa spýtal, je vonku? A my, že hej, tak vybehol z predajne a išiel skontrolovať, pozrel sa na to a bol, že hej, správne, máme svetla. Jediný problém je teraz, ako ich nainštalovať. A nie, nejdem vám to točiť zvonku, lebo je extrémna zima. Už sme v karme. Tu si viete aj požičať crashpady a aj kúpiť knihu do Fontainebleau. France Team. Kde som bola ja? Je to menší gym, ale tam trénuje francúzsky tým. No, ešte táto červená je strašne super. Mental behavior, vibes are major. They don't want no heat, they don't want danger. Serial sager, incense burner. Bars on the mic or make it do a turner. Respect earner, buns looking like a gourmet burger. Scene disturber, vibe interpreter. Energy reader, look how we're working now. Loaded, locked and ready. See how we keep it steady. See how we keep it heavy. 1, 2, sip on the bevy. Ready, loaded, locked and ready. See how we keep it steady. See how we keep it heavy. 1, 2, sip on the bevy. Born ready. Yeah, bubble and bounce. Studio inside the house, your maximum vibes, you know we get down. Yeah, down on the tune, your bubble and bounce. Always prepped and ready, deep with the bass like Mehdi. I am the one like Hedy, J to the A and the S-E-T, no Freddy. Born ready, loaded, locked and ready. See how we keep it steady. See how we keep it heavy. 1, 2, sip on the bevy. Born ready, loaded, locked and ready. See how we keep it steady. Do pusy sa tlačí? No, to je tu na to vás nebude vidno. Chcela som zhodnotiť tento... Nejdeme? Chcela som zhodnotiť tento výlet do karmy. Ten zobral skalu, ale tak má taký tento... Chcela som zhodnotiť tento výlet do karmy, ktorý bol otrasný, vôbec ma nevidíte. Otrasný z pohľadu tréningu. Nevadí. Bol otrasný z pohľadu tréningu, vadí. Už sme v aute. A ideme na obytko alebo zohnať jedlo, alebo niečo z toho. Ale chcela som zhodnotiť tento náš výlet do karmy, pretože na jednu stranu bol otrasný, sme neskutočne slabunky. A akože je to nie len tým, že cestujeme už 3 týždne a v podstate nič nerobíme, len sedíme v aute. Ale aj tým, že vlastne aj pred tým cestovaním sme asi 2-3 týždne nič nerobili, lebo som bola zranená. Takže sa teraz cítim neskutočne slabonko. Ale na druhú stranu bol tam francúzsky národný tím. Ale veľmi som sa hanbila ísť za nimi a popýtať o fotku alebo podpis alebo niečo. Ale bol tam Manu Cornu, Fanny Gibert, Samuel Richard. Všetci tam boli, čo by som akože čo aj poznám. Ja som skoro všetkých tam poznala, lebo proste francúzsky tým mám najradšej, ja ich stále sledujem a tak 3/4 sledujem na Instagrame. Nevadí, proste bol tam francúzsky tým a bolo to cool, že sme si vedeli, čo robia a vedeli sme si aj pozrieť a vyskúšať tie bouldere, na ktorých oni trénujú a bolo to neskutočné. Proste ja som to nevedela ani začať, ja som nevedela chytiť niektoré holdy, lebo boli tie chyty, lebo boli také zlé, že to sa nedalo. Takže pre mňa sme mali veľmi dobrý dneska taký zážitok z toho, že aký sme slabí a neschopní, keď ide o lezenie. Že sme si aj pozreli Rainbow Rocket 8Ačku, ktorá ide do vesmíru skok. Pozreli sme si aj 9Ačku, ktorú si sa snažil chytiť a si povedal, že tam nič nie je. A teraz sme si mohli vyskúšať na svetové poháre, ako sa trénuje francúzsky národný tím a že čo sú to za cesty. Každopádne my už si ideme dať jedlo, asi sa už neuvidíme, uvidíme sa na budúce, keď budeme cestovať do Luxemburska, Belgicka. Vítajte v Luxembursku! A na budúce vám ukážeme skrytý poklad vianočných trhov v Luxembursku. Nechutí ti to? Je to horké? To je Sladké. extrémne sladké a to ja si dám cukor všade.